Predstavujeme ti Solisko, najobľúbenejšiu skialpovú bundu od Nordfinder. Je navrhnutá špeciálne pre skialp a bežkovanie, ale vďaka svojim vlastnostiam ju môžeš využiť po celý rok pri akomkoľvek outdoorovom športe za chladnejšieho počasia. Bundu Solisko celoročne využívajú a testujú aj záchranári Tatranskej horskej služby. Turisti chodia na túry hlavne vtedy, keď je pekné počasie. Horská služba však funguje za každého počasia. Preto potrebuje také oblečenie, ktoré záchranárov podrží a dovolí im pracovať bez obmedzení, čo bunda Solisko spĺňa. Viac o tejto spolupráci sa dozvieš na Nordfinder blogu. Bunda Solisko patrí medzi naše skialpové bundy hybridnej konštrukcie a využíva špičkové materiály z 3 svetadielov. Izoláciu Polartec Alpha Direct z USA, strečový a priedušný Blizzard Thermal Comfort z Talianska a ultraľahký a neprefúkavý Pertex Quantum z Japonska. Vďaka nim táto bunda perfektne spolupracuje s tvojim telom pri aktívnom pohybe. Je ideálna pri výstupoch do kopcov, keď sa potíš. No zároveň potrebuješ ochranu pred vetrom, ktorú ti poskytne vrchný materiál Pertex Quantum. Vynikajúcu termoreguláciu zase zabezpečí izolácia Polartec Alpha Direct. Ako jedna z najlepších syntetických izolácií na trhu, optimalizuje teplo, odoláva vlhkosti a funguje, aj keď je mokrá. Táto izolácia nepotrebuje vnútornú počívku, čo zvyšuje priedušnosť a šetrí hmotnosť produktu. Pri aktívnom pohybe hore kopcom ti stačí mať pod ňu termotričko alebo tenkú mikinu. A ak zabudneš čiapku, kapucňa ti úplne nahradí. Solisko má tiež skvelé riešenie vreckavého priestoru, kde nájdeš vrecka na organizáciu vecí ako mobil, kľúče, okuliare. Toto je rýchly prehľad top vlastností bundy Solisko, ktorá je obľúbená nielen v zime medzi skialpinistami, ale po celý rok aj medzi turistami.